Jo, vítajte pri deň 12 Dropshipping Challenge a trošku z iného uhlu, nie z môjho klasického, ale to preto, pretože si ideme ukázať nejaké reklamy, čo som zatiaľ robil a vlastne, že nie je úplne nutné mať reklamy, ktoré sú videá, ale že môžete používať aj statické reklamy, čiže proste fotky, grafika alebo kombinácia týchto dvoch. A teda rovno si aj ukážeme, že jak to teda vyzerá a vyzerá to napríklad takto, hej. Čiže biggest sale of the year a bota a k tomu logo, potom fotka s tým istým textom a fotka s tým istým textom. Čiže tuto robím v podstate A-B test s troma fotkami, jednou grafikou, 3 statické posty. A to isté teda robím aj tu v pozadí momentálne editujem videjka, kde mám 3 rôzne voiceover, teda 3 rôzne hooky a ten istý obsah a 3 voiceover, čiže vlastne z toho budú 3 videjka s tým istým vizuálom, len proste iný voiceover. A toto mám spravené, že tu sú 3, tu momentálne ešte dám iba videjko, ale už mám pripravené vlastne textíky, takisto 3 rôzne hooky a obsah je potom ten istý. Čiže vlastne mám tu 3 videá a ešte mám 3 videá pripravené a ešte mám teda 3 tie statické posty, čiže to je dokopy 12 rôznych reklám na testovanie, čož je niečo, čo proste momentálne posledné dní robím fakt, že často, že proste testujem reklamy na rôzne spôsoby, aspoň viem takto možno lepšie pochopiť, aká reklama za akou proste myšlienkou na začiatku alebo s akým hookom je lepšia a lepšie teda viem pripravovať ďalšie reklamy a možno chápem, že napríklad aké zábery sú zaujímavé, čiže že zábery sa použijú v každej reklame iné. V tejto proste ukazuje moja kamoška tie boty a v tomto bude zase ukázané vonku, ako vyzeralo tie boty. Čiže tak, no, toto trošku kratšie videjko, ale to vôbec nevadí. Ešte poďme si ukázať, čo som tu, že nikdy neukazoval. Ale poďme si to ukázať a to sú reklamy. Ako mám nastavené reklamy? Mám teda jednu kampaň, hej, v ktorej v kampani mám skupiny reklám, napríklad broad, toto je interest, broad, interest, broad. Čiže broad už hovoril som miliónkrát, čo znamená broad, je to reklama, ktorá nemá žiadne zacielenie a momentálne Facebook robí to, že aj keď dáte interest, čiže proste ja som si zvolil tu, že Zara, Mango, H&M, čiže sa to bude ukazovať ľuďom, ktorí majú záujem o Zaru, Mango alebo H&M. A tak Facebook robí to, že on aj tak cez to, že toto vy nastavíte, tak aj tak to ukazuje ľuďom, ktorí nemajú radi Zaru, alebo to nemajú to ako v interestoch, hej, čiže nemajú napríklad lajknutú tú stránku, nefollowujú tú stránku, alebo nikdy neboli na tom mieste, ale chodia možno do podobného miesta, čiže Facebook vydedukuje, že v podstate, že to môže byť niekto, kto má rád aj Zaru napríklad. Čiže v tej chvíli v podstate proste sa už asi možno aj neoplatí robiť interesty a čisto sa teda oplatí robiť broad. Takže ja idem momentálne dokončiť tie videjka a nastaviť nové reklamy a je toľko to hodín momentálne a pôjdem spať. Takže peace.